Pani Janu otrhli od rodiny. Mala ťažké detstvo. Ale o tom nám už povie viac. Pani Jana. Pani Jana, mali ste ťažké detstvo. Povedzte nám o ňom niečo sama. Tak v minulosti som žila v dome. S mojím bratom Gejzy Fašumírom. Gejzy. No, on neskôr sa volal Gejza. Ja to nezvládnem. No, mňa odtrhli od rodiny. Odtedy žijem ťažký život s tulákmi, ťažký. Gejzy Fašumíra som nevidela už 24 rokov, ťažký. Ťažký, 24 rokov. Ťažký. Žijem tuláckým životom. Ja to nezvládam. No, a prihlásila som sa do pošty pre teba, aby som Gejzu Fašumíra našla. Teraz už vraj vystupuje pod menom iba Gejza. No, vrátila som sa z môjho tuláckého života, takto vkusne som sa nahodila pre tento večer, lebo dúfam, že Gejzu Fašumír ma znova príjme za svoju sestru. Pudlík, hovárite. Takže spájame sa s Pudlíkom. Pudlík si v Devínskej Novej Vsi? Tak, Katka, nachádzam sa v Devínskej Novej Vsi. Devin, ako svetopluk. Ideme sa pozerať za pánom Gejzom. Nachádzame sa pre domom pána Gejzu, takže zaklopeme. Ďalej! Ste pán Gejza pôvodným menom Gejza Fašumír? Gejza Fašumír. Gejza Fašumír. Gejza Fašumír. Takže máte v sobotku čas, alebo v nedeľku, alebo v stredu, ešte nevieme, kedy to budeme točiť. Prídem. Ste nezvedaví, kto vás poznal? Nie. Kto by to tak mohol byť? Neviem. Skúste hádať. Hádam. Dobre, takže uvidíme sa v sobotku, alebo v nedeľku, alebo v sobotku. Uvidíme sa, prečítajte si obaločku. Dovidenia. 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 Takže Pudlík prišiel, pán Gejza Fašumír. Gejza je tu. Dobrý deň, pán Gejza. Vítajte. Dobrý deň. Aký galantný. Až nás to dojalo. Ale dostaneme sa k nám. Gejza. Popíšte, pán Gejza, nám vaše detstvo. Tak. Mal som celkom normálne. Celkom normálne detstvo. Ale v 15 rokoch som prišiel k peniazom a vtedy mám prachov jak pliel. Peniaze! Čo je to pliel? Chliel! Prachy! Áno. Myslíte, že kto by vás tak mohol pozývať? Neviem. Ja mám toľko prachov, že ich môžem rozhadzovať. Prachy! Neviem. To by vás tak mohol pozvať. Neviem. Skúste hádať. Hádam. A tento župan? Drahý, jaďa. Počúvajte. Pre
Predajte mi tento gaučík, dobre, nie? Lacno. Vy predajte lacno. Takže pozerajte sa do obrazovky. Určite budete prekvapení. Prachy! Milý Gejza Fašomír. Dúfam, že ma spoznávaš, dúfam, že ma po rokoch spoznávaš, Gejza. Gejza, chýbaš mi. Pozvala som ťa sem ja, aby sme tam našli, Gejza. Dúfam, že ma spoznáš. Máš prachy? Máš? Pán Gejza Fašomír. Pán Gejza Fašomír. Stenu dáme preč. Inak dobrá stena, kúpim. Naše stretnutie sa blíži ku koncu. Chcem vás však ešte poprosiť, vážení, ctení, dokonalí a milí diváci. Hľadáme pani Janu. Jej rodina, novonájdená, ju hľadá, pretože bola obeťou únosu svojho brata, pána Gejzu, respektíve Gejzu Fašomíra. Je približne 1,65 m vysoká, vlasy hnedé, oči zelené, nos trošku dohora a výzor tuláka. Ozvite sa nám na telefónne číslo. Dovidenia. Pani Janu otrhli od rodiny. Mala ťažké detstvo. Ale tak pani Jana bola otrhnutá od rodiny. No, mne to nenapadlo. Pani Jana. Pani Jana. Prepačte, že to pani. Prepačte, nie. Dobre. Dobrý deň.